Spojená škola v Žiline Bičici sa zapojila do súťaže Euroskola 2012, ktorú vyhlásila informačná kancelária Európskeho parlamentu na Slovensku. Cieľom úsilia a snaženia študentov a pedagogov je výhra, návšteva Európskeho parlamentu v Štrasburgu. Cieľom projektu Euroškola 2012 je približiť našim žiakom, študentom našej školy, Európsku úniu, Európsky parlament a prácu Európskej komisie a vôbec Európsku úniu. Počas realizácie a prípravy projektu si študenti museli naštudovať množstvo informácií o činnosti Európskej únie, Európskeho parlamentu a venovali sa tiež otázkam, ako je dlhová kríza či euroval. Súčasťou projektu sú aj prednášky osobností zo samospráv, v rámci ktorých o Európskej únii prednášal predseda kraja Juraj Blanár či prednášateľka ekonomie zo Žilinskej univerzity. Táto téma ohľadne Európy, Európskeho parlamentu ma celkom zaujíma ako mladého človeka. Bola tu vlastne vyložená história aj prítomnosť. Dnešná diskusia, ktorá tu prebehla, bola veľmi zaujímavá. Dozvedeli sme sa veľa nových informácií. Do programu sa zapojilo 196 študentov 2. a 3. ročníka.